tretí po skupine, ale vlastne všem tanečným párom, ktoré ste teraz spolu videli. No a ešte sme v tomto prvém kole, sme tančili quickstep, tak to hneď musíme napraviť a skontrolujeme si páry prvé skupiny 101, 119, 120, 130, 149, 161, 166 a 185. Sme kompletní, tančíme. Právě teď, nebo za chvíli jsme začali.